na oca rovnosť opýtam, či už niekto počul o zmúdry, ak náhodou super, tak ešte pre tých pár ľudí, pár informácií. Sme vzdelávacia organizácia, občianské združenie, partia načencov, ktorým záleží na to, aby sa troška Slovensko posunulo a hlavne vytvárame edukačné materiály na také prierezové témy, ktoré častokrát sa nestieho odučiť v školách. Tak, ako som spomínal, máme, sme malých ľudí, máme dve cieľové skupiny a to sú študenti, teda žiaci na základných a stredných školách a tiež aj učiteľa. Zameriame sa napríklad na tieto témy, kritické myslenie, občianské témy, hľadanie práce, v podstate všetky tie, ktoré potrebuje ten mladý človek na začiatie do života, a zároveň, keď sme na tejto konferencii, tak aj ako sa vyznať vo voľnách internetu. Niektorí z vás už dostali aj brožúrky, tak si to môžete pozrieť, potom poviem k tomu viac informácií. Takto nejako vyzerá naša platforma, keď sa tam učiteľ bezplatne zaregistruje, tak vie si to vyfiltrovať podľa predmetov alebo následne podľa tém a môže začať učiť. Krátky, 10 dôvodov. Ako som spomenal, je tam praktické vzdelávanie do života, sú tam vypracované hotové metodické materiály. Na rozdiel od predošlého projektu všetko vypracovávame my, my máte všetko prichystané, čo si viete stiahnuť a možno začať učiť. Používame dve metódy, a to obratená hodina alebo badateľská metóda, aby to bolo troška živšie. Je to spracované rečou mladých, aby to ich zaujalo, aby pritom nezomreli nudou a pevne verím, že sa to aj podarí občas. Učitelia nemajú s tým žiadnu námahu, naozaj si to vedia stiahnuť. Na platforme máme rôzne veci, pripravené online aktivity, offline aktivity. Aktivity viete si tam pridať dokonca aj vlastných žiakov a sledovať ich výsledky. Aj testovať samozrejme. Všetko je bezplatné. Ďakujem Bohu máme partnerov, ktorí nám to financujú. A každý týždeň tam nájdete nové materiály. Už teraz sa tam nachádza cez 140 videokurzov na rôzne témy, ktoré môžete začať učiť. Chystáme to zároveň podľa pardon, školských osnov. Takže naplňame ten program, ktorý štát vlastne ukladá, že sa má to vyučovať. Robíme vzdelanie aj pre učiteľov, takže ak by ste náhodou aj vy chceli v nejakej témy sa zlepšiť, nájdete ho tam a zároveň diplomy môžete získať spolu so žiakmi, čo ich motivuje, aby vyplňali tie úlohy. A to asi aj najlepšie zo strany nás, že čokoľvek by ste potrebovali, môžete sa nám ozvať. Radi poradíme, vysvetlíme. Čo som spomínal, aj táto príručka prežitia na divilkom webe je bezplatne distribuovaná po celom Slovensku. Už teraz bolo ich cez 10 tisíc kusov, ďalších 10 tisíc sa chystá. Ak náhodou nechcete čakať, môžete si to hocikedy stiahnuť na zmudry.sk, je to také praktické vypracovanie, taký pracovný zošit, zároveň tam QR kód, keď to načítate. Dostanete sa aj k videotvorbe. Ja veľmi pekne ďakujem. Ak vydáš o kľúne píšte, dovidenia. Ďakujem. Nasledujúci projekt Informatika 2.0. Tak, dobrý deň. Moje meno je Angelika Fogašová a som teda spoluzakladateľka projektu Informatika 2.0. Tiež sa na úvod spýtam, že koľko z vás tento projekt poznajú alebo počuli o ňom. Dobre, dobre, nie je to zlé. <laughs> a, tak ja len pre istotu pre tých, ktorí nevedia, teda čo to je, tak uh, tento projekt sme založili ja a môj kolega Jano Horvát, pretože obaja sme boli učiteľmi informatiky na základnej škole a zistili sme teda, že uh, nemáme z čoho učiť, že si to musíme vyrábať sami po večeroch, hľadať, triediť, usporiadavať. A tak sme sa teda rozhodli uh, dať tieto materiály dokopy a ponúknuť, im, uh, všetkých, uh, ponúknuť ich všetkým učiteľom na Slovensku. A, teda toto je naša web stránka informatika20.sk. Ak si máte niečo zapamätať z týchto mojich 5 minút, tak je to táto web stránka, kde nájdete všetky podstatné informácie. A, a teda, čo je ešte dôležité, čo by som chcela povedať, je, že Materiály pre základné školy už nájdete na našej web stránke a zároveň, čo robíme tento rok, tak pilotne testujeme materiály pre stredné školy. Takže ak určite na strednej škole alebo 8-ročnú gymnáziu a chceli by ste sa zapojiť do tohto testovania, tak nám určite dajte vedieť. A takisto tento rok pilotne testujeme aj materiály, ktoré sme prispôsobili pre deti zo sociálne znevýhodneného prostredia, ktoré častokrát majú problém napríklad s čítaním alebo slovenčné ich druhý jazyk. Takže pre tieto decka prispôsobujeme materiály a vkladáme tam viac z takých audiovizuálnych prvkov a menej textu. Takže ak by vás zaujalo niektoré z týchto pilotných testovaní, budeme určite veľmi radi, keď nám dáte vedieť. Alebo napríklad, ak ste rodičia a nie ste spokojní s tým obsahom informatiky, ktorý sa učí na škole vašich detí, nečerí alebo synovcov, tak určite odporúčite školám náš projekt. A iba tak v krátkosti, ak by ste chceli vedieť viac, tak ponúkame školenia. Školenia nájdete tu, prihlásiť sa na školenie a ponúkame teda viacero termínov. Tak, a už sa niektoré dokonca naplňali už aj v oktobri, september už máme plný, ale možno ešte budem vyhlasovať ďalšie termíny. A je, to, je o to veľký záujem a teda a keď sa chcete pozrieť na naše materiály predtým, ako sa prihlásite na školenie, ak sa vrátim. načítava sa to. Uh, áno, tak uh, tu pod tlačidlom prihlásiť sa si viete spraviť veľmi krátku registráciu, trvá asi 40 sekúnd a viete sa potom pozrieť teda na obsah našich materiálov. A ešte mi napadla posledná vec, ak náhodou učíte v inom jazyku ako v slovenčine a prekladáte si tieto materiály, tak takisto zbierame materiály aj v českom a maďarskom jazyku, postupne sa prekladajú a chceli by sme ich teda časom zverejniť. Alebo ak máte náhodou uh, v ukrajinčine nejaké materiály, tak tiež budeme uh, veľmi vďační, ak ich s nami budete zdiť. Dílať. Tak, to je všetko za mňa. Ďakujem. Ďakujeme. Nasledujúci projekt Hrdinovia internetu. ahojte, moje meno je Natália Babicová a vítam vás na hodine informatiky. Dnešnou témou bude bezpečnosť na internete. To už sme mali, to je nuda. My vieme predsa, čo máme robiť na internete. Vidím, že tu prikivuje asi pani učiteľka, že toto sú presne vety, ktoré učitelia počúvali od svojich žiakov, keď zahlasili, že ich idú učiť internetovú bezpečnosť. No by sme chceli, aby to bolo trochu inak. Konkrétne, keď hovorím my, tak hovorím o Google a o Teach for Slovakia, ktorí stoja za projektom Hrdinovia internetu. Projekt Hrdinovia internetu je určený pre učiteľov, učiteľky. Je to online vzdelávací program, ktorý je vlastne dvojfázový. Prebieha v prvej fáze v rámci troch hodín, kde sa učiteľia naučia pracovať s touto knižkou, ktorú vidíte tu. A presne tak dostanete ju v takejto tlačenej podobe. Ja som veľmi za to, aby to bolo v takejto podobe, pretože tie online materiály sa nám často kade tade zatárajú. Takže každý učiteľ, ktorý absolvuje naše školenie, tak získa takýto materiál, kde má 5 tematických celkov. Tí sa volajú ostražitý, šikovný, silný, láskavý a odvážny. Za týmito témami sa nachádzajú rôzne obsahy, ktoré súvisia s bezpečnosťou na internete. Či už sú to hoaxy a dezinformácie, ochrana osobných údajov, ale aj také softové témy, ako napríklad... E nejaké budovanie, budovanie láskavosti voči spolužiakom v online, aj v offline prostredí, kyberšikanovanie a podobne. Takže je to naozaj rôznorodé. No a táto príručka alebo metodika obsahuje nielen teóriu, ale aj praktické ukážky a rôzne aktivity, ktoré môžete aplikovať do vášho vyučovania. No a keď sa teda naučíte, ako pracovať s touto príručkou, tak potom vás čakajú dva týždne, ktoré máte čas, aby ste pripravili zaujímavú hodinu o internetovej bezpečnosti pre vašich žiakov. A potom po dvoch týždňoch sa stretneme opäť v takom istom kruhu ako na prvom stretnutí a môžete v rámci tohto druhého stretnutia nám odprezentovať, že ako sa vám darilo alebo nedarilo v rámci tej vašej hodiny, čo by ste spravili inak. A je to zároveň veľmi dobrá inšpirácia aj pre ostatných učiteľov, ktorí tam sú, pretože e, sa viete navzájom ešte od seba niečo naučiť. No a okrem toho, že dostanete takúto metodickú príručku, e, tak dostanete ešte aj certifikát, môžete si to vystaviť do zborovne a budú vám všetci závidieť, <laughs> že ste prešli týmto programom. No a ako keby taká nadstavba k tomu celému je ešte online hra Interland. Táto online hra Interland je vlastne dostupná aj pre tých z vás, ktorí sa nezúčastníte hrdinou internetu, pretože je bezplatná, verejne dostupná, nemusí sa tam nejakým spôsobom registrovať a plynule nadvezuje na všetky tie lekcie, ktoré si vlastne prejdete v rámci tej metodiky. A teda musím povedať, že je zaujímavá nielen pre deti, ale aj ja si na ne občas ulietávam, lebo sú tam aj zaujímavé také skákačky, kadejaké oddychovky, ale aj rôzne také, rôzne také kolá, kde sa môžete vzdelávať a dostať dávate nejaké otázky môžete dávať aj odpovede. No a čo sa týka najbližších termínov školenia, tak podobne ako v predchádzajúcom projekte, aj nám sa to celkom plní, ale ešte stále niečo voľné, no a túto jeseň naozaj zažívame celkom nápor, všetci sa chcú vzdelávať. A tak ešte otvárame aj ďalšie kola, takže ak sa náhodou nenájdete v týchto, tak k dispozícii budú ešte ďalšie. Čo sa týka nejakého k časovej dotácie, že koľko na tým strávite, tak vlastne na samotnom to školení na tých dvoch fázach je to 5 hodín a v rámci tej jednej vyučovacej hodiny ešte hodinka navyše a ešte nejakú prípravu, keď do toho započítame. No a keby ste sa chceli dozvedieť niečo viac, alebo by vás zaujímalo, ako vyzerá táto príručka, tak samozrejme, že budem ju tu mať, môžete sa do nej pozrieť, ale môžete sa do nej pozrieť potom ešte aj doma online, pretože na stránke máme k dispozícii prvú lekciu, aby ste videli približne, ako to vyzerá. Takisto máme stránku s registráciou, kde si môžete teda vybrať vhodný termín. Môžete sa dozvedieť napríklad, kto sú lektory. Ja som jedna z lektoriek, ale je nás sedem, takže sme trošku taký, taký väčší tým z rôznych oblastí a každý školy takým iným spôsobom. Máme tam aj ľudí z marketingu, aj ľudí z oblasti, ktorí sa venujú internetovej bezpečnosti, aj učiteľov, takže je to také zaujímavé kombo a vždy sa s vami stretnú na školení dvaja celia. No a môžete si vyskúšať aj tú online hru Interland, nájdete ju na GOO lomka internetu a môžete si ju vyskúšať, ako som spomínala, bez akékoľvek registrácie. No a teraz sa pozrieme ešte v závere na to, že aké toto celé má vlastne zmysel. Ja okrem toho, že školím učiteľov, tak školíme aj deti v rámci iného programu Cyber for Kids. Chodíme do škôl a vzdelávame priamo deti. No a nám sa ako veľkému lektorskému týmu, asi 15 členému, podarilo za minulý školský rok vyškoliť asi 2500 detí. A v hrdinoch internetu je nás sedem. A podarilo sa nám viac menej vyškoliť 7000 detí. A to práve vďaka učiteľom, ktorí sa do toho zapojili. Čiže ja toto riešenie vnímam ako veľmi systémové pretože prostredníctvom učiteľov to vieme rozšíriť naozaj medzi veľmi veľa detí. To je všetko. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Nasledujúci projekt. Dá sa to. Ja už len doplním, že mám tu také letáčiky pre vás, tak potom vám ich ešte rozdám. Tak pekný deň. A ja som tu za organizáciu DASATO, ktorú možno poznáte, ak nás niekto poznáte pod názvom I am V6. Momentálne uh, prebieha rebranding, takže preto uh, zmena, tá sme teda DASATO. sa uh, DASATO, taká naša hlavná vízia, my sa venujeme neformálnemu vzdelávaniu študentov. A taká naša hlavná vízia je posilňovať regióny Slovenska práve cez uh, týchto aktívnych stredoškolákov, cez rozvoj týchto aktívnych stredoškolákov, cez budovanie komunít a o, cez robenie takých projektov, ktorí majú reálny dopad na svoje okolí. O, taký náš najväčší produkt je práve Dasato Academy, čo je taký ročný, veľmi komplexný program, v rámci ktorého študenti absolvujú o, minimálne teda 30 workshopov, ktoré sú zamerané či už na nejaké soft skills, hard skills, ale hlavne sú to zručnosti 21. storočia, ktoré reálne využijú a je to taký rozvoj tej podnikavosti a my sa snažíme vlastne prepájať tú teóriu s praxou. Čo to znamená? Je, že v rámci toho roka, okrem tých 30. workshopov, študenti absolvujú ešte aj tri projekty v praxi, čo znamená, jeden je so súkromným sektorom, jeden je so verejným sektorom a jeden je vlastne s neziskovkou. Práve cez ten projekt s neziskovkou budujeme nejakú takú charakternosť a empatiu, nakoľko ide zväčša o projekty s nejakými marginalizovanými skupinami a potom sú teda projekty z verejnou a súkromnou spravou. Mali úžasný projekt tento rok, kde študenti vlastne v spolupráci s Tatrabankou uh, mali spraviť projekt, kde uh, mali navrhnúť učenie finančnej gramotnosti v metaverze a ten projekt mal vlastne taký úspech, že okrem toho, že to teda Tatrabanka reálne implementovala, tak uh, oni využili takú hru od štúdia Fingersoft uh, Hill Climb Racing a vlastne prezentovali tento svoj projekt práve pred tým finským uh, herným štúdiom čo je proste úžasný úspech. Okrem toho ich teda aj podporujeme k tomu, aby robili aj vlastné projekty. Tu môžete vidieť nejaké také workshopy, ktoré my robíme, ktoré vlastne tí študenti všetci absolvujú počas toho jedného roka. A s tým, že my teraz prichádzame s takým novým projektom, že robíme aj na školách také jednorázové workshopy alebo diskusie. A tu je to, čo by som, keďže vás tu teda väčšina učiteľov a vidím teda pár stredoškolákov, ale že v čom sa môžete možno vy zapojiť, ak vás zaujala tá naša myšlienka, je práve to, že podporiť tých svojich študentov v uh, stredných škôl, že nech sa pozrú na ten náš program, dá sa to, nech sa prihlásia. My v januári 2023 vlastne teraz spúšťame registráciu na ďalší rok. Alebo pokiaľ vidíte nejaký priesor, či už vo svojej triede, v ktorej učíte, alebo na vašej škole, že by tí študenti vedeli, či už je to základná alebo teda stredná škola, že by tí študenti vedeli alebo potrebovali troška rozvinúť niektoré zručnosti, či už sa to týka nejakých tých projektových zručností, či už je to niečo v rámci budovania charakteru, akože budovanie hodnú a podobne, tých, alebo nejaké také seberozvojové, tak určite nám dajte vedieť a my veľmi radi prídeme na vašu školu. A môžete nás tak teda kontaktovať či už na mail môj, alebo teda cez webovú stránku, alebo cez sociálne siete, alebo budeme v každom prípade veľmi radi, keď sa ozvete. A to by bolo asi tak všetko z mojej strany. Ďakujem. A na poslednú prednášku... Pardon. Na poslednú prednášku zmeníme jazyk zase na angličtinu. Uh, the next speaker is Christopher Lozinski. The stage is yours. Um, do you have a HDMI? And power. Power is long. Can you put Okay, I tested this all in the other room, but not here. There we go. Today I'll be speaking about teaching web development concepts in the browser. Um, what do teachers need? Well, the first thing is they want to not do installation on everybody's computer. The Forest Wiki is a Docker container. You put it on your favorite Linux server. Better yet, you have your school admin install it, and then you don't have to worry about it. Um, so, the first thing that people need is a website. The first concept is a web page. So here we have a web page. There's a very easy, uh, what you see is what you get editor. Um, and so it's really easy for students to get the concept of a web page, of editing a web page. They can then, um, of course, web pages have children, right? So it's really a tree of web pages. We can click into the tree of web pages. We can um, add, you can add a web page. You can actually also add video pages. So here, for example, is a video page. Um, and the idea is you have a series of concepts okay so that's the basics for creating a, w a website there's also images you see an image in the upper left hand side so there's all kinds of things you can add to create a very simple website and um, links uh, banner logo social media image it gets the basic concepts and then when you're ready for the advanced stuff what you have is every on the forest wiki every student has their own account so here's one student's account Let's take a look at an HTML page. Uh, here's the ACE editor, syntax checking ACE editor. And it's got this very nice property that when you make a typo because you're nervous at a presentation, um, it gives you an error message. So it's really easy for kids to learn how to edit stuff. And it also, of course, since it's an HTML object, and this is a real raw HTML object, not a whole page, it's got the WYSIWYG editor. We can go back up to the root of the student's account and we can take a look at their CSS. Um, so, there's a CSS editor, ICE editor, also with syntax checking. We can um, take a look at their JavaScript. Uh, JavaScript, not just one big file, but they're actually JavaScript folders and it assembles them all into a single file that's served more efficiently. Okay, so back to the high level stuff. So, what do teachers need? Um, a website. Come on, get smaller. Uh -huh. Sorry. Uh, sorry about this. Um, simple installation, sorry. Uh, simple installation, a website. Uh, what is going on? Oh, well, I'll just do it from memory. Um, it's got the HTML, CSS, JavaScript objects. It's got the editors. It's got images, files, everything you need for a complete thing. It has advanced features like JSON, PUG, um, and, and other advanced tools. Um, it's all a free, um, it's all a free container. And then it also has Python in the web. Pyodide is CPython. It's a real proper CPython with, e with a syntax checking editor. Letter Perfect Syntax Checking Editor and it's also sculp, sculpt with uh, turtle graphics. The, that stuff is newer. There's a problem in the browser that you don't have a debugger, so I'm not sure if people are interested in that. The other stuff for the web development, I use it every day, it's really solid. Thank you very much. If you have any questions, if I can get this to go work, you can get to forestwiki.com. Thank you very much. Um projekt.

môžem použiť... Môžeme skúdiť aj z tohto hubu. Poďme zo svojho. Nie, nie, nie kamoši sa to. OK, dobre. Hey, dobrý deň. <kým> tak ja sa ospravedlňujem, že uh, to zdržujem. Uh, ja len prispiem možno niečím veľmi podobným, ako tu už zaznelo a myslím, že veľa uh, tých rečníkov predo mnou malo podobný cieľ, išlo im o to, aby tá výučba informatiky uh, bola trochu zábavnejšia, aby sme viac študentov dotiahli uh, k štúdiu technických odborov a keďže pôsobíme na vysokej škole, tak to vidíme aj u nás, že, že je problém, máme málo tých študentov, ktorí sú dobrí, zapálení pre tú vec. A na druhej strane si myslíme, že ako sa hovorí, staré psa novým trikom nenaučíš, že treba začať čím skôr. A ja si teda dovolím dnes povedať pár slov o programe, ktorý už niekoľko rokov u nás funguje a myslíme si, že je zaujímavý a dokáže pritiahnuť k štúdiu tých STEM predmetov mnoho detí. Ten program sa volá First Lego League a je to program, ktorý má celosvetovú pôsobnosť. Ja som si vyťahol pár čísla, ktoré sú už staré, ako vidím, ale len tak pre orientáciu. Celosvetovo je to záležitosť, ktorá beží vo viac ako 100 krajinách. 100 tisíce študentov a detí sa jej zúčastňujú. Na Slovensku to beží od roku 2008, takže tiež to nie je úplne nové. A možno k tým číslom na Slovensku sa dostanem neskôr. O čo ide? Ten program funguje tak, že každý rok máme nejakú výzvu. Tento rok to bude veľmi aktuálna výzva, ktorá sa volá Superpowered a pôjde o energiu, energetiku, pričom tie výzvy sa pripravujú 3-4 roky dopredu, takže nikto nemohol tušiť, čo sa na nás valí. A bude to veľmi aktuálna téma, sami sa na to veľmi tešíme. Minulý rok sme mali tému, ktorá sa venovala doprave tovarov. A celá tá sezóna náša sa, sa ťahne uh, v rámci tejto, tejto nejakej spoločenskej dôležitej témy. Uh, máme u nás tri vekové kategórie. Uh, my sme začínali na Slovensku to vekovou kategóriu od 9 do 16 uh, rokov, to voláme ju Explore. Uh, po, popri tom máme kategóriu uh, pardon, Challenge, popri tom Explore, ktorá je pre dalo by sa pre prvý stupeň. No a tento by sme veľmi radi rozbehli Uh, aj keď to možno nie je až tak úplne zaujímavé pre toto publikum, ale uh, úplne malinkých škôlkárov v rámci kategórie Discover. Uh, celé je to um, postavené na tom, že pracujeme uh, s Legom. Lego je niečo, čo uh, všetci poznajú. Lego je niečo, s tým sa všetci radi hrajú. A uh, ja by som teda ešte povedal rýchlosti pár slov o tom programe uh, Challenge, o tom pre tých uh, najstarších. Uh, tým Najmarkantnejším znakom celého celé toho programu je uh, robotika a uh, v, tom, v tej kategórii Challenge to súťaž robotov. Aby ste mohli predstavu, ako to asi vyzerá, tak uh, v každej sezóne uh, tie týmy, ktoré sa prihlásia, dostanú uh, od nás uh, hraciu plochu, dostanú od nás uh, súpravu, kde je mnoho, mnoho LEGO modelov, z ktorých si postavia uh, ihrisko, ktoré je rovnaké, ako budú potom mať na súťaži. Ich úlohou je postaviť robota, skonštruovať robota, naprogramovať ho tak, aby autonómne sám plnil rôzne úlohy na tej hracej ploche. Na to majú potom body, no a na tom veľkom turnaji, kde sa všetci stretnú, sa to zle vyhodnotí a podobne. Ale to nie je všetko, nie je to len o tomto. E e ďalej sa pozeráme na to, ako študenti pracujú, ako toho robota skonštruovali, či používali naozaj tie správne techniky, či sa zamysleli nad tým, ako správne e má konštrukcia fungovať a podobne. Opäť to nie je všetko, čo je rovnako dôležité, je, že chceme, aby sa študenti pozreli na tú tému, ktorá je trošku porozmýšľali, Našli problémy, ktoré sú, skúsili ich vo svojich možnostiach inovatívne vyriešiť. A naozaj toto funguje úplne úžasne. My sme každý rok prekvapení s tým, že, že s akými riešeniami deti a študenti prichádzajú. Vedia naozaj navrhnúť inovatívne riešenia, vedia ich dotiahnuť do skoro až hotových produktov, a tam, keď pozriem ten, ten, úplne spodný obrazok, tak to je horovský plechový trezor, ktorý slúži na ukladanie zásielok, keďže teraz bola téma tá doprava. A kopec, kopec rôznych nápadov od, od, obalov na dorúčovanie zásielok. A ja neviem, už mi všetko ani, ani nenapadne. No a uh, tou štvrtou poslednou vecou, na ktorú sa zameriavame, je hodnotenie nejakých si, uh, voláme to, že základné hodnoty, a to už tu tiež zaznelo, že, že nie je dôležité len, že robme niečo, ale aj, aj robme to dobre, robme to slušne, robme to uh, inkluzívne, robme to tak, aby, aby sme počúvali aj ostatných, uh, nie, nie len pre seba, pomáhame komunite. A to je tiež niečo, čo sa snažíme v rámci tohto programu sprostredkovať. Uh, tá, tá nižšia kategória Explorer, tá je tá je veľmi zlatá, krásna, pretože sú to uh, prvostupňoví žiaci ktorí uh, pracujú uh, tiež s nejakými takými veľmi jednoduchými uh, malými modelmi, ktoré si pomocou motorov rozpohybujú, uh, pripravia si poster a potom ho na, nejakej, na nejakom veľkom festivale prezentujú. To je kľúčové, je to, že snažíme sa, aby deti cítili to, že, že dokážu byť ocenené za to, že niečo vymyslia, nielen za to, že uh, hrajú dobré futbal alebo niečo podobné, ale aj m, tu teraz snažíme sa, aby tie naše akcie boli potom m, trošku, uh, nechcem povedať, že veľkolepé, ale aby to malo uh, taký charakter naozaj veľkej súťaže, kde ľudia prídu za tlieska, im dostanú svoje ocenenia, medaily a tak ďalej. Uh, netreba na to nič hrozné, my poskytujeme všetky metodické materiály, to znamená, ak by niekto z vás mal záujem začať na svojej škole s týmto programom, je to veľmi jednoduché. V ktorejkoľvek kategórii ponúkame uh, kompletné metodické materiály, materiály pre študentov. Uh, samozrejme, treba na to Lego. Uh, rôzne podľa toho, v akej kategórii sa bavíme. Treba na to samozrejme mať e, tie zápalné deti, treba na to mať niekoho, kto sa tomu bude venovať. E, no a potom samozrejme stojí to aj nejaké tie e, korunky, keďže mm, je to lego. Ale my sa veľmi snažíme, aby sme v rámci občianskeho združenia e, získavali granty, ktoré potom posúvame ďalej tým týmom, čiže dá sa u nás uchádzať uh, o grant a potom vieme týmom poskytnúť aj lego robota, vieme im dať e, aj tú sadu, aj všetko vlastne zdarma, aby sa mohli teda toho programu zúčastniť. Uh, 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 už nebudem uh, ďalej, keďže mi došla čas uh, rozprávať o týchto veciach. Len možno úplne na záver by som ešte raz povedal, že celé to stojí na tom, že asi ako mnoho z tých programov, ktoré tu boli prezentované, je to o dobrovoľníkoch, je to o ľuďoch, ktorí to preto, lebo ich to baví, preto, lebo v tom vidia nejaký zmysel. A to isté platí aj, uh, aj pre nás. Uh, aj keď teraz sa nám darí získavať nejakých sponzorov, ale je to hlavne o tých ľuďoch. A um, my len dúfam, že sa nám podarí stále viac a viac uh, zažívať také okamihy, ako som si dovolil na tom poslednom obrázku, kde vidíte ten, ten posun toho jedného dievčatka v rámci jednej hry od úplne uh, sklavaného až, až po obrovské nadšenie. Takže, uh, ak sa nám toto potrebuje dosiahnuť častejšie, tak bude to splnené to, čo sme chceli dosiahnuť. Ďakujem veľmi pekne. je programovateľný mini počítač, ktorý ti dovolí prepojiť informatiku s kreativitou. Dá sa programovať veľmi jednoducho a ovládať tak, aby robil presne to, čo chceš. O pár minút sme zvládli rozsvietiť vlastný obrázok na displeji a o chvíľu sme už obrázky diaľkovo prepínali druhým mikrobitom. Mikrobit má v sebe aj super vychytávky, ako sú tlačidlá, senzor pohybu, kompas a teplomér. K mikrobitu ale môžeš pripojiť množstvo ďalších vecí. Tu programujeme, aká animácia sa nám má ukázať na LED pásiku. Ja som na ňom naprogramovala dlhu. Teraz programujeme podľa nôd kohútika jarabeho. Najlepšie na mikrobite je, že si viem vytvoriť napríklad blikajúceho robota alebo gitaru, ktorú ovládam tak, že ňou zatraciem, alebo futbalovú bránku, kde mi mikrobit počíta, koľko gólov som dala, alebo kúlové svietiace topánky a tisíc ďalších vecí, ktoré ešte len vymyslím. Mikrobit je hračka, ktorú schováš do dlane a vytvoríš z nej čokoľvek. Tak čo s ňou spravíš ty? každých 60 sekúnd si 28 tisíc ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 197 miliónov e-mailov, stiahne sa 414 tisíc aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. A všetko najdôležitejšie sa dozviete na Živé SK. Živé SK. Technológie ľudskou rečou.